Čaute, vítam vás pri novom videu. V tom minulom ste videli, ako sme striekali tie prahy. Je to úplne, že ako keby z autolakovne to vyšlo, však to nikto nemôže čakať, ale teraz momentálne stojíme na tom, pretože potrebujem kúpiť nejakú leštičku normálnu. Potrebujem takú nejakú mini, aby som sa vedel dostať do týchto miest, pretože tam tie prechody treba ešte zabrúsiť, zaleštiť, takisto aj tu na. Sú tu také tie miesta, kde to treba, tomu sa nevyhnem. Takže toľko z tej minulej časti. Tam sme ešte riešili, to som ani nenatáčal, ale mám taký prestrih, to vám hodím do videa. Tie vnútorné časti tých prahov sme nastriekali s tou, jak sa to povie, no s tým voskom skrátka. No aby ste si nemysleli, že sme len tie prahy len tak podcenili, tak striekame tam aj ochranu dutín. No ale máme tu dilemu. Táto nová časť, neviem nejak to poňať, že čo ďalej s tým autom. Som tak na vážkach, dá sa povedať, že ako s tým pokračovať ďalej, pretože to auto je proste v stave takom, akom je. Potrebovalo by porobiť toho asi viacej, ako je na prvý pohľad vidieť. Keď som povedal na začiatku, že snažiť sa o to, aby to bolo čo najlacnejšie spravené, nie úplne to pôjde. A tak som na takej dileme, že či vôbec pokračovať, či to nejakým spôsobom len tak neumyť, nevyleštiť. Uvidíme, čo s tým ďalej, či to pôjde do sveta a vykašľať sa proste na to, ako sú takéto hrdzavé strúny s tlmičami. Nechať to proste tak a nech si to niekto zoberie a bude sa s tým trápiť ďalej, alebo to hodí zošrotovať. No a ak ťa zaujíma, aký bude osud tohto Golfu, či sa bude pokračovať v opravách, tak keď budeš sledovať toto video, možno sa to dozvieš. No a predtým, ako sa dozviete, že čo teda s tým autom bude, tak skúsime najskôr pozrieť tie veci, ktoré by bolo potrebné vymeniť na to, aby z toho bolo nejaké spoľahlivé a bezpečné vozidlo. Takže začneme najskôr tým, že ideme dať dole kolesa. No toto je robota s jednou rukou. To je úplne na prd. Teraz čo? Ježiši, ja už som to zapol, už natáčam. Dobre, nevadí, ideme na to. To video bude mať 10 hodín. Však dneska, však netras sa už... A poď na to. Krížový šrobák. Dajme dolu túto strihníme túto pásku, lebo toto nám padne celé dole. Lebo to nám drží teraz na tomto poslednom šrobe, ktorý teraz dávaš dole. Tým, že sme to tu pripáskovali, tak dajme to dole takto. Strihni ho tu. No, výborne. No, my sme totižto už v minulosti tie brzdy robili, trochu sme sa s nimi hrali a čistili, tak za to ten kotúč vyzerá celkom fajn, pretože bol komplet hrdzavý. Cvaknem vám tu aj nejaké zábery aj
do tohto videa, aby ste videli. To budú brzdy pred, jak vyzerajú, a uvidíme potom, jak budú vyzerať. Oni sú teoreticky zlenení, to je škoda dávať druhé, keď sú len trochu odrdzi. No, vyzerá to lepšie. Zadné brzdy, lebo sú v katastrofálnom stave. Brzdy sú tiež ešte nie na zahodenie a sú proste skrátka v takomto úbohom stave, trošku odhrdze. Ale nebudeme do toho investovať zbytočne peniaze a nové diely, keď toto sa dá ešte zachrániť. Takto po očistení. Lenže sme s tým neboli úplne spokojní, pretože aj to prasátko vyzerá tak, ako to vyzerá. Takže ideme ďalej, pokračujeme a dozviete sa viac. Takže dali sme si dole kolesa a ideme teda to pokontrolovať, že čo by tu bolo treba spraviť, aby z toho bolo nejaké normálne auto. V minulých videách alebo minulom videu mi ako prvé utkvelo v pamäti, že tu je roztrhaný tento čap, tá manžetka na ňom. Ale či už je dobrý, alebo zlý, alebo prasknutá manžetka, alebo neprasknutá, už by bolo dobre vymeniť aj to axiálne tiahlo. Na druhej strane je to obdoba. Druhá vec je tieto ramena, už keď sa na to pozerám, tak vyzerá to strašne. A nemám absolútne žiadnu chuť to brúsiť dole a natierať. Ďalej tu máme tyčky stabilizátora. A druhá strana, no, tu ho niekto menil, lebo vyzerá byť aj taká zánovná, ale nešpinavá. Nepochopím ľudí, ktorí vymenia jednu tyčku stabilizátora a druhú nechajú tak, ale dobre. Toto rameno tiež je tu na ešte Volkswagen. Ale aj napriek tomu, že vyzerá o malinko lepšie ako druhá strana, tak samozrejme meníme obidve naraz a nie po jednom. Potom tu máme tieto brzdy, alebo teda brzdové strmenie, ktoré už sme sa snažili trošku očistiť v minulosti. Na druhej strane to je o kúsok lepšie. Vidíte, tu aj je to FS3 nejakým spôsobom ešte znázornené, je to vidieť. Kotúče platničky, to je fajn, to meniť nebudem. No a v neposlednom rade, ako môžete vidieť, máme tu tlmiče. Tlmič je tu ešte od výroby. Táto druhá strana je ešte aj s tou strúnou úplne v úbohom stave. No a keď už to máme v takomto, tak ten otoč, ten tiež není bohvijaký, ale bolo by dobre sa s tým trošku pohrať. No a na to, koľko to má kilometrov, tak si myslím, že tie ložiská ešte neboli nikdy v živote menené. Aj sa mi zdalo, že niektorá strana hučí, keď som s tým zatočil, takže už keď to bude v takomto štádiu, bolo by dobré rozobrať aj tie ložiská a vymeniť. No takže taká malá rekapitulácia, tak potrebujeme teda tie axiálne tiahla s čapmi riadenia, ramena s novými čapmi, spodnými gulovými, nové stabilizačné tyčky, tie brzdy, brzdové strmenie, potrebujeme riešiť nové tlmiče so strunami. Takisto horné uloženia, už keď sa človek s tým bude babrať, tak nech je to celé na komplet. Taký bonus ešte aj tieto ložiska. A to je už taká celkom značnejšia investícia ďalšia do toho auta, takže uvidíme, čo s tým ďalej. Necháme si to premyslieť. No a pri tom premýšľaní k nám prišiel neskorý Ježiško a aj neskorý sneh vo februári. Tým pádom ste už zistili, čo bude nasledovať. Všetky vymenované veci som nakoniec objednal
takto pekne naskladal na zem, aby som to pre vás mohol pofotiť. A ideme pokračovať v oprave. No dobre, tak ideme si to trošku opucovať tie závity. Dáme tam trošku rastyho. No takže povolili sme si tu na tyčku. Povolený takisto čap. Vybereme túto von celý ten tlmič. Aj s celým otočom, všetko vyjde von, necháme len polo znútri. No takže rameno by sme mali mať povolené a už ho nám vytiahne von. No takže vymontovali sme si celý otoč. Teraz si ešte vytiahneme tu na tento tlmič. A potom by som to chcel nejako celé vyčistiť. Aj tú povrchovú hrdzu dať dole aspoň z väčšej časti. Tak aby to bolo nachystané na nejaký nástrek. Ale ešte predtým by som tam dal niečo takéto. Takže tak, no ideme ďalej. Nachystané to nejako máme. Som to trošku vyškrabal s tým droteným kotúčom. Idem to nastreknúť tým terosonom, počkám kým to trochu zaschne a trtnem tam nejaký základ na to. Ešte taká malá zmena, že nebudem tam dávať nakoniec toto bodičko, ale mám tu takéto niečo. A dám si jednu kávu, jeden banánový koláč a pokračujem ďalej. No tak a máme tu ďalší deň. Včera som to ukončil tým, že som to nastriekal ešte ďalšou vrstvou. Nedalo mi to a bol som kúpiť ďalšiu vec a to je toto. Takže aj to je tam ako druhá vrstva a ideme to skúsiť zložiť dneska aj s našou šarmantnou pracovničkou Igorom, ktorý sa tu schováva, lebo nechce byť na videu. Už si tu? Moc sa neschovává, ja dobře vím, kde si. Takže potom pokračujeme tu s tým celým otočom. Uvidíme, jak to pôjde. Takže toľko. Ideme to nejako skúsiť spraviť. Problém. Tam tu není hraný vôbec. To vyzerá, že je to v prdeli. Ideme čistiť. No a máme tu nastriekaný ten otoč. Je to určite lepšie, ako by to malo byť hrdzavé. Potom si to odpáskujeme. Poprosím asistentku, lebo toto sú tí momenty, kedy s jednou rukou sa nedá. No a máme nachystané veci nové, ideme to pomaličky skladať. No a ako vidíte, vsadil som na istotu a ideme so všetkým pomaly novým. Takže už by asi bola blbosť, keby sa tam naspäť vrátil tento starý tlmič.
Takže tlmič máme poskladaný, ale ešte predtým vymeníme si brzdový strmeň a vymeníme si toto axiálne tiahlo aj spolu s tým čapom. Čo myslíte? Už sa to trošku aj podobá na normálne auto. Ešte to potrebujeme doskladať, lebo nie je nič zatiahnuté. Je to len tak na voľno, ale čo sa dalo, išlo nové. No a po nejakej tej práci aj nejaký výsledok, takže takto to asi teraz vyzerá po dokončení. Ešte treba ovzdušniť brzdy, treba potom geometriu ešte nastaviť. A my si za tedy dáme kávičku. No tak kávičku sme dopili už. Šarmantná asistentka išla domov, pretože ide do práce na nočno. A mne neostáva nič iné, len sa pustiť do druhej strany. Ako to pôjde, ale myslím si, že nebude to o nič horšie, o nič lepšie ako tá strana vedlejšia, šoférová. A že idem sa do toho pustiť. No, tak sme začali robiť. Trochu sme to očistili a výsledok je nejaký takýto. No a mám tu aj takú malú pomoc. Že, Teuša? Môj synátor došiel pomôcť. A keď vydrží do večera nepapať, tak možno uvidí aj hrzavé prasátko. Nemusí, lebo čo? Ja už ho vidím. No a máme konečne hotovo. Nejak takto to vyzerá. Predná náprava by bola a už len vymysleť niečo, čo budeme ďalšie robiť na tom aute. Myslím si, že by sme mali pokračovať s tou zadnou nápravou. No a toto nás čaká. Je to jedna radosť za druhou. A to hrcka. Tu nám máme ďalšiu stranu, druhú. Sám som zvedavý, ako sa s tým popasujem. Toto bude asi ďalšia výzva.
Takže sa môžeš tešiť na ďalší diel.